Takže vám sa nepáčia videá Nissanu Skyline, hej, ako málo zhľadnutí. No nevadí, každopádne vítajte pri novom videu, natočíme si niečo iné, čo vás baví, ako videl som na shorte, že proste ako Lego vás baví. Tak mám tu jedno Ancient Lego, proste moje detstvo. Mám tu Lego Bionicle, proste na čom som vyrastal. Lego Bionicle zachránil Lego spoločnosť pred krachom a bola to veľmi dobrý výber, pretože to Lego bolo extrémne zaujímavé, extrémne krásne a mal to brutálny lore, hej, ktorý si niekedy povieme, ale v budúcnosti. Ale ešte predtým ako začneme, lebo proste som skoro zabudol, dajte odber na tento kanál, dajte like na toto video, keď sa vám páči. Dúfam, že jo, dúfam, že vás baví takéto staršie Lego. Ja Lego milujem a budem tu dávať toho Lega viacej. A samozrejme, nezabudnite zvonček a nejaký komentár. Či ste aj vy zbierali Lego Bionicle, alebo zbierate Lego Bionicle, alebo baví vás. Ja som tu jedno zohnal, je to bazarovka, škoda, že k tomu není aj originál krabica. Ale čo sa mi podarilo asi najlepšie zohnať, tak je to Lego Bionicle s návodom na postavenie. Ale ja si myslím, že tuto nebudeme potrebovať asi návod. Ako prejdeme si ho, ako vyzerá, ale mám pocit, že ho asi nebudeme potrebovať. Každopádne, objednal som si Lego Bionicle z toho setu, ktoré ako ja som primárne zbieral a mal som skoro všetky, myslím, že tam jeden chýbal. Myslím, že mi tam chýbal, no práve, no neviem, myslím, že asi z ľadového biomu, lebo ono Lego Bionicle svet ono to bol taký väčší lore, hej, že proste ako bol tam veľký duch Mata Nui a vlastne tá lokácia, ten ostrov sa volal Mata Nui, ale to je zase ideme ako do lore, ja vám poviem iba tak okrajovo, o čo sa jedná. Každý jeden, vlastne ten ostrov obsahoval 5 alebo 6 biomov, lebo bolo 6 Bionicle, 6 biomov z tohto setu. Ono konkrétne tento set je z roku 2002 a bol tam ľadový biom, vodný biom, ohnivý biom, vzdušný biom, zemný biom a ešte jeden, ale to asi ja to tu potom ako niekde dám, vypadlo mi presne, ak sa volal ten ďalší biom. To je jedno, proste ideme na to. Ja vám to potom tu hodím, ako sa bol ten ďalší. Poďme si to rozbaliť, samozrejme. Mám tu Karambitos, samozrejme. Idem si to otvoriť tak trošku v lepšom štýle. A skúsim to otvoriť tak, aby som nepoškodil. Dúfam, že... No asi nie. Myslím iba tak... Dobre, takže asi nožíka nebolo treba. Heimdall, všetko robíš, jo, why? Dobre. OK. Ako... Pekne to je zabalené za to, že to je ako bazarovka. A samozrejme tu sú vzadu masky a legobionicle.com. Ale tá stránka už myslím, že nefunguje. Ja som tam skúšal a ono mi nezobrazilo. Tak sa poďme pozrieť, ako vyzerá ten návod na stavbu. Samozrejme tu máme tých 6 Bioniclov, áno, tu bol ten lávový, kamenný myslím, že bol ten jeden, ako zemný a kamenný bol možno, neviem, toto bol ohnivý, ako na láve, vedel surfovať na tomto, na tých jeho mečoch, ktoré vedel spojiť a vedel to mať ako jednu zbraň, alebo si to vedel pripnúť na nohy, to si možno ukážeme aj u tohto Bionicla, ktorého tu mám. A vedel surfovať na láve. Vedel surfovať ale ten čo mám ja, no ja mám toho práve toho modrého, no. On tu má tie sekery, tak to sa tam asi dať úplne, no uvidíme, neviem. To bolo tu dávno, keď som toho Bionicla mal a jo, sú to brutálne spomienky a si rád spomínam späť na detstvo, pretože moje detstvo bolo krásne, mal som vždy čo som chcel a nikdy som to nevyužíval, preto som vždy dostal viac a viac a viac. A vždy som vedel, že kde sú tie hranice. Teraz som taký trochu, že chcem všetko. Dobre, poďme ďalej. Takže tu je ohnivý, tu je asi zemný, tohto som mal dvakrát, toho zeleného. To je z edície, jak som vravel, to je z edície Toa. A ja mám, moment, Toa? Gali, jo počkaj, ja mám Gali Nua, takže to je Nua. A ja mám, ono to vlastne bola ona, to nebol on, to bola ona, tá Gali Nua. A ja sa teším, keď si vyzbieram celý set. Pardon, ak je to možno trochu chaotické video, ja dúfam, že sa vám bude páčiť, ja som strašne vzrušený z toho, že proste sa pozerám späť, hej, do toho.
Samozrejme tu by mala byť tá modrá maska. To bola ochranná maska, oni dosť často keď nebojovali, tak tie masky nemali. A vyzerá to fakt ako krásne. A potom keď ste mali všetkých 6 bojovníkov, tak ste vedeli potom poskladať z tých 6 jedného veľkého. To sa dalo. Jo. Tu bolo asi niečo z toho, mám pocit. Tuto to je tak nejak. Jo. Tak tu bol potom z toho jeden ako veľký, zložený Bionicle. Tak vám to ukážem. Vyzerá to krásne. Dobre, poďme na to. Ja si to dám späť. Ja toto si chcem uchovať. Čiže síce je to používané, je to, ako hovorím, bazarovka, takže je to trošku ošúchané, ale nemusí to byť zničené ešte viacej. A jak som spomínal aj mojej priateľke, tak my to, čo všetko chceme, budeme potrebovať asi palác na to. Jaj. Bude to sranda, ale... OK. Tu máme vizitku od spoločnosti Kubrix, odkiaľ som to objednával. Ja si odtiaľ to objednám viacej, takže pozrite si ich stránky, Facebook a Instagram. Není to spolupráca, ale mohla by byť. Dobre. Poďme na to, poďme si ho zložiť. A ja verím, že nebudem potrebovať žiadny návod. Ono sa to vždy takto do seba zaklaplo. A myslím, že... Počkaj, to ide takto? To vyzerá, že takto, však stehno a lítko, ne? Dobre, a takto sa to, hej, bol tam ako keby ten klop tagula a vedel sa to hýbať. Vedeli ste si ho hociak nakastomizovať, ako má stáť, ako nejaký bojový postoj, alebo kľudný postoj, alebo hociaký iný postoj sa tam dal dať. To sekery asi nie sú z 2 častí, že by to bolo ešte niečo? Neviem, uvidíme. Neviem. Zložíme si druhú nohu. Tak. Tu máme ten armor. Ty vole. Telo by malo byť... Jo, však telo je tu, ne? Nejako. To idú potom tie ozdobené kolieska, ale ja sa nechcem úplne pomýliť. Ja chcem to poskladať bez návodu, tak uvidíme. Hádam, to nebude nejak dlho trvať. Tie vrtule sú tu na čo? Dobre. Tieto kolieska sa dávajú asi tak nejak na bok. A do stredu ide jedno veľké? Asi. Môže byť. Neviem. A celé sa to tak spájalo takýmito paličkami. Ja si musím asi teda predsa len zobrať. Dobre, na prvého Bionicla si zoberiem návod, no. Asi som išiel zle. Takže tu máme tieto dve čierne časti, ale mala by byť trošku iná. To je táto kratšia. To je táto kratšia. Je to trošku jednoduché ako stavanie Skylineu, samozrejme. Ale škoda, že vás to ako nebavilo. Nevadí. Toto by malo ísť takto. Ja mám z toho mega radosť, dámy a páni. Áno, dozadu ide jedno ozubené koliesko, dopredu pôjde... A už sa pomaly rozbiehame. Je tu taká tá dlhšia tyčka, ale ja tam dám najprv... Počkaj, ešte tu má ísť táto časť. Táto palička sem. Teraz zase táto časť, toto bude asi zadná časť a toto bude asi predná časť, ale vyzerá to tak asi. Dúfam, že som tam dosť... správnu, to je jedna tá najdlhšia. Fajn, dozadu, potom, a ja to asi musím pretlačiť asi úplne až takto dozadu. Spredu pôjde táto sivá blbosť, zozadu pôjde sivá blbosť. Tak, sa to takto bude hýbať. A z bokov by mali ísť tiež takto tie ozubené kolieska. Samozrejme vidíme. Tu z jednej strany pôjde... Ten bazar, ktorý mi to Lego predal, tak on to Lego ešte kontroloval predtým, ako ho odoslal. Pred oslaním to kontrolujú, nejaké možno poničené časti nahrádzajú. A to sa hýbe a z druhej strany by mala ísť sivá, lebo to vyzerá ako čierna. Z vrchu kvôli hlave má ísť táto čierna. Teraz z dola ide táto čierna kvôli nohám.
Jo, už sa k tomu pomaly dostávam. Ale ešte tu mi chýba jedna palička a to je asi táto čierna? Počkaj, to je nejaké... Ja som čakal, že aj táto časť, táto siva bude časť, že ako má tam byť čierna, no tak ako neviem. No tak ako uvidíme, či to, ak to náhodou poskladám špatne, tak to zase ako rozložím nejakú časť a rýchlo to zložím potom. To není vôbec žiadny problém. Dobre, máme teda tu, jasné, tie ozbené kolieska. Tu máme tým pádom, ono, ja si hovorím, najprv som to chcel dať ako na shorts, hej, že by to mali si ako 3 minúty, ale už teraz natáčam 12 minút, takže ja dúfam, že to zostriedam aspoň do tých 10 minút. Uvidíme. Máme tu tú masku. Galinua. Jo. Ono by to malo, jo, to inak by malo zaklapnúť, ale to nemusí, pretože už to bolo spojené. Takže, ďalej tu máme, jo, teraz tam dáme tieto nohy. Takže dáme tu jednu časť, na nohy druhú časť, toto sa nehýba, ale to ďalšie už potom sa bude hýbať, jo. A toto som dal nesprávne na tie nohy, počkaj. A znova to spojím. Ja som selek, že som to dal zase blbie. Ale není to blbie, je to dobré. Je to dobré, takže jedna noha Bionicla, druhá noha Bionicla, už bude môcť chodiť. Ne, ja som to je to trochu krehké, ty kokos, fakt. No, ono sa mi to podarilo nalomiť. Ja to moc náruživo stávam. No, tak dúfam, že, no dobre, no, tak hádam to nebude až tak vadiť. Ono, keď tak doobjednám ešte jeden diel, dobre, podarilo sa mi to nalomiť, alebo to zlepím, no. Dám tam lepidlo a bude to držať. Nevadí. Chudák, ty vole, zlomím mu tam klop. Teraz tam máme ruky. Teraz mohol som to dať dole a takto spojiť a potom to tam dať, no nevadí, učíme sa na vlastných chybách. Dáme tam teraz tie ruky. A hlavne pomalšie. Toto je vrch. Toto je druhý. Dobre. Tuto dáme teraz ten modrý diel, aby mohol držať sekery. Dáme ďalší modrý diel k tejto guli, hlavne opatrne, aby som to nebol toto jak pred chvíľou, lebo no, ma to trochu mrzí, no. Takže, toto spojíme. Ja potom aj tak ešte s ďalším Bioniclom ešte potom objednám ďalší diel a vymením ho. No. Ale je to staré Lego, no, tak sa stane, no. Teraz tam dáme tieto dva diely a spojíme to dole pri nohách. Neviem, na čo to je toto tu, ale nevadí. OK, good. Je to tam. A teraz druhý diel. A to nebolo to sivé, ne? Ja to dám správne, mám pocit. Ale je tu už iba jedno takéto sivé koliesko, ale to je dobre to dávam. Nie je to také tmavé sivé, ale svetle sivé. Na ramena dáme tieto shouldery, či jak sa to volá. Nech ho to chráni. A jo. Aha, tak chápem už, prečo to tam je. Dobre. To by sme mali, teraz mu tam dáme, ale počkaj, ono... Tie vrtule sa tam dávajú spoločne s touto malou časťou. Toto sa dá, jo, takto. Čiže tak, to zaklapne, toto sa mrskne sem, a takisto aj na druhú stranu. Jo, aha, už chápem. Sa to dá takto tie sekery sa potom dajú takto na nohy a on surfuje. Alebo ona teda, sorry. To sa potom hociak dá customizovať, ako v tomto Lego bolo super krásne, pretože tam si mohol robiť čo som chcel, no, s týmto Legom.
Trošku sa tie ozobené kolieska zadrhávajú. No, sa stane. Bo toto je náhradné možno? Možno by to dali nejaký náhradný diel, že proste ako Epek a Heimdall to dostane do ruky a proste ešte len začne stávať a už proste tam niečo to, no. Tak, jak som to teraz dal, tak som to mal stavať od začiatku. Ja to pootočím a dáme to tam. Jo, takže to tak nejak drží, jo. Dáme ho do takého toho bojového postavenia. Dám mu ten armor zatiaľ, ono som to chcel dať až na konci, ale dám mu ten armor takto. Dám mu tam tie sekery. Alebo jej teda, pardon. Alebo tomu Legu, to Lego. Tak. OK. Ale teraz premyšľam, kde sa stala chyba. Radšej to budem odopínať opatrne, dobre. To dám takto. To dám... Ja to skúsim nejak zložiť. Ja proste ako, ja to nejak urobím. Nejak to bude. Bude to vyzerať dobre. A teraz mu nasadíme masku. Alebo jej nasadíme masku. A máme ho tu. V celej svojej kráse, jo. Asi ho potom vystavím. Možno dodám do nejakého akrylu. Možno vytvorím nejakú scénku bojovú, keď ja nejakého NMAka by som k tomu kúpil. A jo, je to teda Gali Nua je to vodný Bionicle a Biomnickel z vodného biomu, ale jo, vyzerá to dobre a mne sa to páči. A je mi jedno, koľko mám rokov Lego a hlavne takéto nostalgické. Ja som bol tuto v Prahe v múzeu Lego a tam tiež mali Bioniclov a už je to ancient, ale je to moje detstvo a ja som rád, že som to zažil. Vyzerá to dobre, mne sa to strašne páči. No, nevadí. Mám tam jeden diel inak zamenený, ale čo už, hej, ako zvládnem to asi. Ja si ho tam potom vystavím a potom nejakom mojom novom štúdiu, ktoré bude mať, si to tak nejak krásne urobím, to pozadie za mnou, hej, nech to vyzerá nejak fakt, že epicky. S nejakým Legom, Pokémonmi, niečím proste, ako ja viem, že to bude vyzerať dobre. Nejakú predstavu už mám, takže jo. A hlavne, že budem vo svojom už. A tam si to budem môcť vytvoriť podľa seba, kde to už nebudem musieť rozkladať a keď sa budem náhodou, že už sa nebudem proste sťahovať, ako teraz som pod najmä, v budúcnosti už by som rád bol potom vo svojom a mal nejaký ten svoj kancel, jak sa to povie, no to bude skôr taký gamerský kancel, lomeno Lego kancel, zasekla sa mu ruka, zasekli sa tie ozobené kolieska. No nevadí, dá sa to nejak pretočiť, každopádne. OK, díky, že ste si toto video pozreli. Budem rád za like, za odber na tento kanál, ako som spomínal, budem veľmi rád. Rastieme, blížime sa k 500 odberateľov na tomto YouTube, na vedľajšom, na hlavnom je to také trošku mŕtvejšie, ale ja sa tam potom znova k tomu dostanem. A vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. Čus.